Vítajte pri sledovaní oktobrových školských televíznych správ základnej školy Pavla Horova v rámci projektu Inovácia a digitalizácia vybraných predmetov s dôrazom na anglický jazyk a čitateľskú gramotnosť v základnej škole Pavla Horova. Pripravili sme si pre vás tieto príspevky. Každý rok v októbri viac myslíme na starších ľudí. Tento mesiac patrí im. Tento rok sme chceli prežiť so starými rodičmi zábavný a poučný týždeň. Pozvali sme si ich do školského klubu a na každý deň sme si pripravili zábavné aktivity. V pondelok sme hľadali najchutnejšiu jablkovú štrúdľu, aj sme ju našli. V utorok sme sa naučili obľúbený tanec našich starých rodičov. V stredu sme obdivovali šikovné ruky babičiek pri pletení a háčkovaní. Vo štvrtok nám starky pomohli vyriezať strašidelné tekvice. A v piatok sme si pochutnali na najlepšej babkinej mňamke a zahrali si futbal. Bol to perfektný týždeň. Že zdravie si začneme vážiť, až keď je naštrbené a sme chorí. Prečo si vážiť svoje zdravie, čo je dôležité na udržanie fyzickej i psychickej pohody, aké vplyvy nám ničia a kazia naše zdravie a naopak, čím si svoje zdravie chránime, čo mu prospieva, sa tretiaci a štvrtáci našej školy dozvedeli na besede Zdravý životný štýl s pánom inžinierom Žákom. Namiesto toho, aby ste sa rozčulovali, tak jednoducho ustúpte, alebo múdrejší ustúpi. Áno? Chráňte si svoju vnútornú dobrú pohodu. Je to znamená, že neznamená to samozrejme, že aby si sa nechali zo svojho vyfackovacieho panáka. Je to znamená, že teba okamžite nahlási, keď vás tak do môže nejak šikanuje, alebo keď vám tak dobrižie. Okamžite to zahlási pani učiteľke. Hej? Lebo to je trestný čin. To sa musí hlásiť na políciu. Hej? Každý z vás ste také dačo zažíval. Nie, na to si samozrejme, na to sú paragrafy, je veľmi dôležité si uvedomiť, nepestovať hnev. Určite ste aj tu mali možno takú akciu, že biela pastelka, mali ste tu. No. To je toto, však? Hej. Tí ľudia vás vnímajú očka, však? Hej. A prečo biela pastelka? Lebo oni majú bielú paličku, z ktorou chodia.
lebo vyťukávajú si priestor okolo seba, že nemôžu vidieť. Takže radovať sa a usmievať sa, máte príčinu, prečo sa usmievať? Ste kompetentní, super. No. A máme tu záver našich televíznych správ. V nasledujúcom príspevku si môžete pozrieť prezentáciu fotiek z rôznych akcií našej školy. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na budúce.